Vitajte v dobrom interiéri. Nachádzame sa vo Vydrici v novostavbe pod Bratislavským hradom. Tento interiér je dôkazom toho, že aj malý priestor môže byť zariadený s vkusom a eleganciou. Tento priestor v sebe kombinuje minimalizmus, eleganciu a pohodlie. V tomto interiéri sme pre optické zväčšenie priestoru použili svetlé materiály a prírodné prvky. Interiéru dominuje nábytkový obklad s integrovanými dverami v dekore svetlého dreva, ktorý prechádza z kuchynskej časti do nočnej časti. Eleganciu tomuto bytu dodávajú jemné detaily ako napríklad štrukturovaná tapeta či osadzené prvky na svietidlách. Každý centimetr štvorcový tohto bytu je naplno využitý, vďaka čomu vzniklo miesto na home office a make-up stolík. Premysleným riešením tohto interiéru vznikol byt, kde všetko má svoje miesto a napriek množstvom úložného priestoru a praktických vychytávok sa tu cítite príjemne a útulne. Pri realizácii sme sa pohrali s krásnymi detailmi zaoblených rohov, ktoré napomáhajú ergonomii v priestore. V dobre vyriešenej kuchyni nájdete všetko, čo potrebujete pre každodenný život. K praktickým vychytávkam patrí napríklad táto pracovná doska z umelého kameňa. Medzi dizajnové prvky tohto interiéru patrí podsvietené zrkadlo s oblým dizajnom a napríklad aj biela sanita. Realizáciu interiéru tohto bytu vo Vydrici sme si veľmi užili. A čo váš interiér? Sme tu pre vás.